Prajem všetkým pekný útorok, keďže máme sviatok, tak mám troška viac času sa povenovať tomu svojmu jedlu, nech mi troška viac chutí. Preto som sa rozhodol vám natočiť takú prípravu môjho domáceho cesnakového dressingu. Určite je to lepšia alternatíva ako tie dressingy z obchodu, ktoré sú dosť tučné. Tento dressing, čo vám ja ukážem, čo si pripravujem, neobsahuje skoro žiadny tuk, pretože to pripravujem z obyčajného nízkotučného tvarohu. Ako ingrediencie sú cesnak granulovaný, oregano, sol a troška vody. Dal som si zhruba tretinu toho tvarohu. Nedal som si ho celý, pretože zbytočne by som ho mal veľa, zbytočne by sa mi pokazil v chladničke, to isté odporúčam aj vám. Ingrediencie, čo sa týka cesnaku, oregana a soli, to už treba podľa chuti dochutiť, podľa vašej chuti. Doliať to treba tou čistou vodou, skrz toho je to troška redšie, až si môžete zeleninu a mäso s tým poliať. U mňa vyzerá tá konzistencia toho dressingu zhruba takto. Či si to spravíte redšie alebo hustšie, tak to už nechám na vás. Potom si to už len klasicky kydnete na mäso alebo na ryžu podľa chuti a môžete si to vychutnávať. No, tak dúfam, že sa vám môj maličký krátky recept na dnes páčil a môžete sa tešiť na ďalšie videá. Čaute.